Guys, vítam vás pri mojom Christmas haule. Dostala som toho celkom dosť, takže ideme spraviť taký malý recap. Takže začnem asi touto taškou najskôr, takže môžeme ísť na to. A mám tu tento body mist, je úplne úžasný. Neviem, dám takto bližšie, neviem, kde ho kupovali, ani nič. To som dostala od mojej najlepšej kamarátky, ale vonia úplne úžasne. Tak citrusovo, vanilkovo, všetko dokopy. A ďakujem, ak toto video pozeráš. A ďalej máme tento úžasný cute pulovrík. Neviem, či to všimli, ale má takéto Včka na rukavoch a mi sa to strašne páči. Takže tak. Ideme na ďalšiu taštičku. A máme tu ďalšiu tašku, ktorá je plná úžasných vecí. Takže začala by som asi touto channel šiltačkou, ktorú som si strašne dlho želala. Je úplne úžasná. Tak to vám ukážem ešte. A na mne vyzerá nejako takto. Teraz môžete povedať, tak to nepôjde tak dobre. Ideme ďalej. A potom tu mám moju obľúbenú čokoládku. Milujem. Na pery balzam. Takéto cute náušničky vianočné. Milujem to. Úplne sú úžasné. Toto, pretože si chcem kúpiť puder. A potrebovala som labutienku už dosť dlho, keď si ho chcem kúpiť asi nejak koncom novembra. Som chcela, že kúpim si puder. Takže tak. Potom tu mám pero. Takáto hranulka, to je strašne cute. Lescott Essence. Milujem. Toto nie je od kamarátky, je to od mojej maminy, ale vlastne dávam to k tomu takú story. Mne sa už cez leto pokazil môj telefón, čo som dostala na minulé Vianoce, pretože mi padol na zem a dopadlo tak zle, že som mala úplne na tom telefóne takú pavučiu obrazovku, normálne pavučina tam ostala a nešlo to, že proste spraviť dole alebo tak nejako. Takže ten som nepoužívala už. Mala som náhradný, ale ten náhradný sa mi začal kaziť tak nejako 10. decembra, tak nejako. A zistila som, že sa mi tam niekto nabodal do mojich účtov. Ale už sú preč, takže je v pohode. Ale teda začal sa mi kaziť, nefungoval mi. A tak som chcela, že bola som z toho samozrejme smutná, lebo kto by nebol smutný z toho, že mu napríklad miznú fotky alebo tak. A teda akože dostala som tento Redmi. To je tuším Note 13 a je úplne úžasný. Takže tak. A potom tu mám takúto mačičku, pretože ja som milovníčka mačiek. Takže tak. No. Toto by sme mali. Ideme na ďalšiu tašku. No. Tu mám úplne toto milujem rúžové veci, čokoľvek, čo je rúžové. A je to taká úplne praktická taštička. To má vnútro. A budem to určite nosiť v lete a je to super. Využijem to. Ďalej, tu mám takúto knihu. Volá sa Psia cesta domov a je to o takom psíkovi, ktorý vyrastal bez domova a
proste sa mal zle. Potom tu máme diár, kde si budem určite zapisovať veľa vecí. Niečo takéto, pretože milujem kone. Ďakujem veľmi pekne. A ďalšia vec s koňmi. Potom tu mám teplnú ochranu na moje vlasy, pretože boli veľmi zničené, ale nie od tepla, ale od rôznych účesov, čo som skúšala a tak sa mi doničili. A je to od Cosibelli, takže tak. A potom tu mám tohto anielika a je tam, že May, tak ja som narodená v máji, tak preto to tam je. No, to by bolo tak všetko. Napíšte mi do komentára, čo ste dostali vy a poprípadne, čo si nedostali, ale chceli ste. A tak, želám ešte šťastné a veselé sviatky. Užite si ich a naspäť potom pôjdeme do školy až 8. januára, takže ešte užívajte oddych, všetko dokopy možné. Takže ahojte.